Človek je pevne presvedčený o tom, že bdie, ale v skutočnosti je chytený v sieti spánku a ilúzií, ktoré si sám utkal. Čím viac sa táto sieť sťahuje, tým mocnejšie vládne spánok. Tí, ktorí sú takto materialisticky spútaní, sú spáči, ktorí kráčajú životom ako stáda dobytka vedené na jatky, ľahostajne a bez myšlienok. Ilúzia materialistického života. Žijeme zo dňa na deň a čas veľmi rýchlo plynie. Dnešná hektická doba, ktorej dominuje materializmus, nám v tom nepomáha, práve naopak. Základné životné otázky, ktoré si výnimočne ľudia kladú, ostávajú nevyjasnené, pričom väčšina si ich ani nedáva. Ľudia už dávno zabudli, že ešte stále nevedia, prečo sa vlastne oplatí žiť. Bežné povinnosti spojené so zarábaním peňazí pohlcujú väčšinu času. Je to zabezpečenie základného pudu seba záchovy, kam patrí jedlo, strecha nad hlavou, spánok a tak ďalej. Po tomto obdivuhodnom otrockom výkone, kde bežne ľudia robia to, čo ich ani nebaví, ale proste musia, sú prirodzene sfrustrovaní a unavení. Nevedia sa dočkať voľného času, kedy môžu konečne žiť, teda vypnúť a otupiť sa tak, aby zabudli na bezútešnú realitu, ktorá ich obklopuje deň čo deň. Tento voľný čas, podľa ktorý ľudia prespia, aby si vynahradili prílišné pracovné tempo počas týždňa, iní zas idú do druhého extrému a snažia sa vykompenzovať si zabitý čas v práci tým, že opakovane podliehajú prehnanému zmyslovému pôžitku v podobe alkoholu, drog, párty či pozeraním seriálov, prejedania sa a podobne. V pondelok sa však zas musia vrátiť do bežného kolotoča. V tom lepšom prípade, tí, ktorí sú ako tak mentálne vyrovnaní, trávia svoj voľný čas s rodinou, kultivujú svoje hobby či talent. To je tiež forma zmyslového užívania, ale odohráva sa viac na mentálnej úrovni. Iní si zas radi užívajú intelektuálne, rôznymi filozofiami, politikou, predstavami, umením. Aj zdanlivé zmyslové odriekanie v podobe sebazlepšovania a prísneho či asketického režimu má za cieľ viac možností zmyslového užívania si v budúcnosti. Všetko je to v prvom rade o nás a našom egocentrizme. Aj naša práca, rodina, vzťahy a filozofia sú len nástroje na dosiahnutie tohto cieľa. Takto materialisticky založený človek žije povedzme 80 rokov. Z nich sme prvých 20 rokov deti a príliš veľa si toho okolo seba neuvedomujeme. Posledných 20 rokov to tiež nie je žiadna výhra a vnímanie a myslenie nám pomaly ale isto odchádza. Ostáva nám teda prostredných 40 rokov, z ktorých väčšinu strávime v práci a veľa času na rozmýšľanie o zmysle života nemáme. Je to teda pár rokov na zaslúženom dôchodku, keď máme skutočne čas venovať sa sebarealizácii. Aj napriek tomu veľkú časť tohto času ľudia zväčša premrhajú pred televíziou alebo inými nezmyselnými činnosťami. Otázkou je, či je toto život, ktorý chceme, alebo sme si na neho len zvykli a zmierili sa s ním, lebo nepoznáme nič viac. Aký to má zmysel? To, že niečo robia všetci, nemusí znamenať, že je to správne. Obzvlášť, keď vidíme, že väčšina ľudí nie je šťastná, asi niekde bude závažný systémový problém. Bhagavatam hovorí: materialisti zamestnávajú svoje zmysly veľmi obťažnou a namáhavou prácou a v noci trpia nespavosťou, pretože im ich inteligencia neustále narúša spánok rôznymi mentálnymi špekuláciami. Všetky ich plány sú nakoniec zmarené smrťou. Aj veľkí mudrci musia kolovať v tomto hmotnom svete, pokiaľ sa odvrátia od cesty sebarealizácie. V skutočnosti toho hmotného šťastia nie je až tak veľa, ako si ľudia nahovárajú. Popri všetkej ťažkej práci, strese, problémoch, utrpení spôsobeného naším vlastným telom, mysľou, vzťahmi, ako aj od iných ľudí a prostredia, sú momenty šťastia skôr zriedkavé záblesky. A aj to sa nedá hovoriť vyslovene o nejakej blaženosti, skôr o chvíľach, keď akurát nijak zvlášť netrpíme. Práve nemusíme ísť do práce, na úrad, sme zdraví, nič nás nebolí, nemáme žiadne neodkladné povinnosti, nie sme rozhádaní a zhodou okolností nám všetko vychádza. Toto je považované za materiálne šťastie. Obvykle však netrvá dlho. Život materialistu sa tak dá prirovnať k topiacemu sa, ktorý neustále bojuje o vlastné prežitie. Je zmietaný v oceáne tohto sveta, kde prekonáva jednu vlnu za druhou, ktorá ho vždy potopí pod hladinu. Keď sa mu čas od času podarí na pár chvíľ sa nadýchnuť, zažíva pocity tzv. Šťastia.
A keď získa nejakú istotu v podobe dreveného brvna, ktorého sa môže chytiť, to sa po čase rozpadne a musí hľadať druhé. Šríla Prabhupáda vysvetľuje, ako védy popisujú takýto život. Hmotný život sa nazýva pavarga, pretože sme tu nútení zakúšať 5 rôznych stavov utrpenia, ktoré vyjadrujú rôzne slabiky. PA znamená parišrama, veľmi ťažká práca. Fá je fena alebo pena z úst. Niekedy vidíme napríklad koňa, ako má z ťažkej námahy na ústach penu. Ba znamená biarthata, sklamanie. Napriek tomu, že toľko drieme, nakoniec nás čaká sklamanie. Bha znamená bhaja alebo strach. V hmotnom živote sa neustále nachádzame v planúcom ohni strachu. Nikto nevie, čo sa môže stať. A konečne ma znamená martiu, teda smrť. Keď sa pokúšame zbaviť sa týchto 5 stavov, dosiahneme apavargu, oslobodenie od trestu v podobe hmotnej existencie. Boli by ľudia konečne šťastní, keby nemuseli byť tak dlho v práci a mali viac času na užívanie si. Boli by naplnení, keby si mohli viac uspokojovať zmysly a myseľ. Lebo vyzerá to tak, že pointa zarábania peňazí je, aby človek nemusel robiť a mohol konečne žiť. Pokiaľ jeho naplnenie nie je samotná práca, ale to sú vzácne výnimky. Dá sa to overiť jednoducho tak, že si položíme otázku, či by sme tú istú prácu, ktorú robíme teraz, vykonávali, aj keby sme mali na účte milióny eur. Pokiaľ by to tak bolo, asi by sa väčšina z nás na tú svoju vykašľala. Predstavme si teda, že by sme si mohli len užívať zmysly a celkovo robiť to, čomu dnešná doba robí toľkú reklamu. Sľubuje to pomyselné šťastie, po ktorom každý tak šialene baží. Chodiť na luxusné dovolenky, jesť vyberané jedlá, mať veľa sexu, pekný dom a drahé auto. Skúste si teraz predstaviť, že to už máte, a nie jeden deň, ani týždeň, ale je to pre vás štandard. Čo by ste robili okrem toho? Obzvlášť, keby ste konečne narazili na limity vlastného fyzického a mentálneho užívania. Pretože, akokoľvek je človek bohatý, stále zje len zo pár sendvičov, vypije pol litra džúsu alebo vodky a aj ten sex je značne limitovaný a únavný. Myslíte si, že ľudia, ktorí takéto možnosti užívania majú, sú reálne šťastní? Možno tušíte, že nie, aj keď samozrejme robia všetko preto, aby to tak vyzeralo, obzvlášť na Instagrame. Zmyslové užívanie funguje najlepšie iba ako predstava. Keď nakoniec k nemu dôjde, nebýva to až taká sláva a sú s tým spojené značné komplikácie. A aj keď ľudí takéto užívanie až tak reálne nenaplňa, aspoň nech im ostatní závidia a myslia si, že áno. Väčšinou pociťujeme uspokojenie, keď niečo dostaneme alebo dosiahneme. Po chvíli to ale už len máme a zisťujeme, že nám to nezabezpečilo to, čo sme od toho pôvodne naivne očakávali. Preto stále hľadáme niečo ďalšie a ďalšie. Koniec koncov, aké množstvo tzv. Šťastia sa dá vyžmýkať z tohto hmotného tela a mysle. Obzvlášť, keď vieme, že opakovaním nejakého druhu užívania sa to užívanie vytráca, ako keď žujete žuvačku a jej chuť je stále slabšia a slabšia. Rovnako, asi by vás nebavilo počúvať dookola celý život stále iba jednu a tú istú pesničku. Alebo, v dnešnej dobe tak zriedkavé, mať jedného stáleho partnera. Háčik je v tom, že tieto uspokojenia sú závislé na samotných zmysloch tohto tela a predstavách našej mysle a sú nimi limitované. Keďže je ale toto jediná forma uspokojenia materialistu a nič iné nepozná, je s tým ako tak zmierený. Pôžitky zrodené zo styku so zmyslovými predmetmi sú zdrojom strastí. Majú počiatok a koniec a múdry v nich nenachádza potešenie. Bhagavad Gita. Je jasné, že všetci chceme byť neustále šťastní, ale ako to dosiahnuť? Snažíme sa užívať si cez naše hmotné telo, ale vidíme, že tieto pôžitky sú veľmi prchavé. Myseľ a zmysly nie je možné trvalo uspokojiť a stávame sa ich otrokmi. Naháňaním sa za touto ilúziou strácame drahocenný čas, ale v okamihu smrti aj tak o všetko materiálne prídeme. V skutočnosti nie sme vlastníkmi ničoho na tejto zemi. Akýkoľvek druh hmotného užívania robíme opakovane, zhnusí sa nám a je počase zdrojom utrpenia. Máte takú skúsenosť? Na tomto je založený celý reklamný priemysel a tak principiálne funguje tento materiálny svet. Na prášku na pranie musí byť čas od času znova nálepka nové.
A aj keď vieme, že je to stále to isté, aj ten iPhone, ktorého získanie bolo kedysi stelesnením nájdeného šťastia, je dnes zdrojom frustrácie. Naša nová dočasná múza je iPhone X. A tak dookola. Počas mladosti sa nám zdá, že to užívanie je ľahko dostupné a v podstate to tak na začiatku aj je. Mladé telo dokáže produkovať zmyslové uspokojenie veľmi ľahko. Podobne ako keď stlačíte čerstvo namočenú špongiu a hneď z nej tečie voda. Čím je ale človek starší, tým to je ťažšie, až s postupom veku túto suchú špongiu žmýkate enormne silno, aby ste z nej dostali čo len malú kvapku. Je to podobné ako s drogovo závislými. To, čo im najskôr prináša uspokojenie, je neskôr zdrojom ich najväčšieho utrpenia. Vekom naše telo a jeho zmysly slabnú, ale hmotné túžby ostávajú stále rovnaké, ba ešte horšie, sú oveľa chamtivejšie, keďže sme ich celý život živili. Je to ako snažiť sa uhasiť oheň tým, že do neho budeme liať benzín. Cieľom potrieb by malo byť ich odstrániť, nie neustále ich živiť, či dokonca zväčšovať. Je tragické vidieť, ako starí ľudia trpia frustráciou, pretože by si chceli hmotne užívať, ale už to prosto nejde. Starci berú tabletky na potenciu, len aby mohli mať sex, ideálne s mladými dievčatami. Aj na smrteľnej posteli v nemocnici, keď takýto materialista zbadá mladú sestričku či doktorku, do poslednej chvíle je sužovaný silnými túžbami užívať si, aj keď je v úplne zničenom a zúboženom tele. Keby sa nám naše zmysly odvďačili, ostali spokojné a dosiahli sme stály pokoj, to by bolo iné. Bohužiaľ, sú nevďačné, podsúvajú nám veci, ktoré nás nedokážu vnútorne naplniť a stále si pýtajú viac a viac. My im vždy naletíme a aj keď žijeme v tom, že nám slúžia, slúžime práve my im. Materialisti sú presvedčení, že ich sloboda spočíva v tom, že môžu byť nerušene otrokmi toľkých vecí. A aj keď nemusíme už pracovať ako osly za kúsok výplaty, za ktorú si kúpime trocha zmyslového pôžitku a máme voľno, stále robíme to isté, čo vyhľadávajú aj psi a mačky. Jedenie, spanie a sex. Človek sa tieto primitívne činnosti ale naučil robiť veľmi sofistikovaným spôsobom a vydávať to za niečo civilizované. Sex na 20 000 eurovej posteli v najdrahšom hoteli je stále len to isté, čo robia prasatá a pôžitok z toho sa nelíši. Teda, áno, lebo prasatá si užívajú viac. Prasa má napríklad 30-minútový orgazmus, nemusí platiť alimenty a podobne. Okrem toho spánok na takejto posteli nie je o nič hlbší ako majú líšky v nore. A tak by sa dalo pokračovať. Materialistický život je teda nakazený vážnou chorobou zvanou chtíč. Pokiaľ sa naše chtivé túžby nenaplnia, musíme sa o ne snažiť stále dookola, znova a znova, dokonca život za životom. Tieto túžby nie sú ale nikdy uspokojené. Na druhej strane, keď je niekto spokojný vo svojom vnútri, môže byť šťastný bez ohľadu na čokoľvek externé. Človek potrebuje užívanie si a zábavu iba, aby zakryl svoju materialistickú šialenosť. Keby bol vnútorne vyrovnaný, nepotreboval by to. Pokiaľ je však niekto hnaný svojimi zmyslami, ktoré nikdy nejdú uspokojiť, zvlášť jazykom a genitáliami, musí vďaka tomu prijať rolu otroka rodiny, spoločnosti a tak ďalej. A podstupovať to život za životom, kým sa toho finálne nevzdá. Viacerí si teraz asi povedia, že ich neovláda materializmus, lebo im stačí, keď idú do prírody, sú s rodinou, na túre v Tatrách a podobne. To považujú za niečo nemateriálne, často dokonca duchovné. Samozrejme, nie sú to také hrubé formy užívania ako samotné jedenie, chľastanie, sex, spánok a tak ďalej. Stále ale ide o užívanie mysle, ktorá sa dá považovať za ďalší zo zmyslov a ktorá sa tiež vie presítiť. Nehovoriac o tom, ako veľmi je prelietavá. Jeden deň sa jej niečo, alebo niekto páči, na druhý deň to už ale platiť nemusí. Každý má s prelietavosťou svojej mysle, jej náladovosťou a nenásytnosťou určite dosť vlastných skúseností. Týmto spôsobom dnešná spoločnosť dvojnohých zvierat zvaných ľudia ešte pridáva rôzne mentálne a intelektuálne variácie, špekulácie, politiky a izmy. Filozofie ako nacionalizmus, kapitalizmus, komunizmus, liberalizmus až po pseudonáboženstvá a ezoteriku. Keď nás už nebaví užívať si ako jednotlivec, tak chceme niekam patriť, užívať si výmeny názorov, bojovať proti iným ideológiám a tak ďalej.
Pointa je ale stále tá istá a v konečnom dôsledku nás nič z toho dlhodobo neuspokojuje. Len si myslíme, že áno, lebo málo kto pozná aj niečo viac. Zriedkavo sa niekto zaujíma o hlbší zmysel života. Buď sú ľudia príliš unavení rozmýšľať, alebo ich to nezaujíma a hľadanie krátkodobého pôžitku je pre nich viac ako hľadanie pravdy a zmyslu. Dnešná konzumná kapitalisticko-ateistická spoločnosť túto povrchnú mentalitu iba podporuje, pretože to jej vedúcim otrokárom vyhovuje. Neustále užívanie si zmyslov a mysle občanov zaručí, že sa kolesá spoločnosti neprestanú otáčať. Pravda, spravodlivosť alebo spiritualita to zabezpečiť nedokážu. Práve naopak. Keby si ľudia uvedomili, že ich pravá identita nie je toto hmotné telo a nemusia byť závislí na materialistickom matrixe, celý systém by padol. A s ním aj tí, ktorí ho vedú a udržujú ľudské bytosti v nevedomosti. Predstavte si dva rôzne svety. V prvom ľudia veria, že nie sú ničím viac než telami tvorenými z mŕtvej hmoty a ich vedomie, myšlienky či city ako láska sú len výsledkom chemických reakcií. Veria, že sú len kombináciou atómov bez akéhokoľvek vyššieho zmyslu. Myslia si, že žijú len raz a chcú si materiálne užívať čo najviac, kým nepríde ich naprostý koniec. Kvôli tomu tvrdo pracujú a až do úplného konca sú plní úzkosti a stresu. Z ich pohľadu svet vznikol náhodným výbuchom bez nejakého cieľa a život je produktom série neriadených a náhodných stretov molekúl. Ľudský druh je takto len jeden z mnohých živočíšnych druhov a zmysel života je stimulovať svoje zmysly a myseľ a hromadiť čo najviac prostriedkov vykorisťovaním okolia a prírody, aby sme si mohli zabezpečiť reprodukciu génov. Keďže ich základom je egoizmus, ostatní sú pre nich dôležití len do miery, do ktorej vyhovujú ich sebeckým potrebám. Neveria v dobro či zlo ani objektívnu pravdu, pre nich je všetko vec názoru. Takto si dokážu na oko ospravedlniť aj tie najväčšie zvrátenosti. Keď si myslia, že im niečo bráni v ceste za ich šťastím, neváhajú ublížiť slovne či fyzicky. Je pre nich dokonca normálne vraždiť vlastné nenarodené deti. Takýto svet si nie je ťažké predstaviť, pretože v ňom momentálne žijeme. Druhý svet je založený na tom, že si ľudia dokážu uvedomovať svoju duchovnú podstatu a to, že sú večné duše, ktoré zotrvávajú v tomto dočasnom materiálnom tele a svete a po smrti sa dostanú inam, na základe ich činov a vedomia. Chápu, že nie sú telo, ktoré môže mať nejakú duchovnú skúsenosť, ale naopak, sú duše, ktoré prežívajú materiálnu skúsenosť v tomto hmotnom tele a svete. Vedia, že vesmír je výsledkom inteligentnej činnosti, ktorého cieľom je dať skúsenosť a cenné lekcie bytostiam, ktoré v ňom žijú. Týmto spôsobom sa môžu postupne očistiť a povýšiť, až sa vymania z tohto kolobehu a vrátia sa späť do duchovného sveta. Takéto osoby vnímajú prírodu a iné bytosti či zvieratá ako čiastočky Boha, ktoré netreba zneužívať, ale mali by sme sa o ne starať. Ľudia by sa mali považovať za bratov a sestry a limitujúc svoje vlastné egoistické sklony by si mali navzájom pomáhať na tejto ceste. Mali by byť skromní, tolerantní a odriekaví, s cieľom postupne dosiahnuť dokonalosť. Keď sa vám podarilo predstaviť si tieto dva svety, ostáva už len jediná otázka. Do ktorého z nich by ste chceli patriť? Ľudia nie sú len stroje na primitívne žmýkanie zmyslov. Keby to tak bolo, bolo by to veľmi smutné. V princípe by sme boli len zhluky mŕtvej hmoty, ktorá sa v dôsledku nejakého pradávneho výbuchu náhodne usporiadala tak, aby sa neskôr mohla len rozmnožovať a ako parazit vykorisťovať všetko okolo seba, či už individuálne alebo skupinovo, aby potom zanikla. Pojmy ako slobodná vôľa, láska, priateľstvo by neboli viac než len elektrické impulzy a chemické reakcie tejto ľudskej egoistickej baterky. Možno to podaktori vnímate podobne. Celý tento život pripomína jeden veľký otáznik o tom, kto vôbec sme, prečo sme sa tu narodili a čo bude potom. Medzi tým je to len šialený závod za vidinou údajného hmotného šťastia. O ňom síce stále počúvame, vídame v televízii alebo na Instagrame, ale reálne ho nikto nežije. Alebo poznáte snáď niekoho, kto je naozaj šťastný, nemá strach, netrpí, nemusí prežívať sklamania a môže si povedať, že všetky jeho túžby sú naplnené. Že už nič nepotrebuje. A netrápi ho ani, že zostarne a príde o všetko vrátane tohto tela a bude ho musieť opustiť, vrátane svojho domova, manželky, rodiny a majetku. Niekto si povie,
Ale veď toto je predsa život. Na jednej strane, áno, toto sú znaky materialistického života, s ktorým sa môžeme buď zmieriť, dožiť tých pár desiatok rokov, ktoré mimochodom ubehnú rýchlejšie, ako by väčšina čakala. Starší ľudia by o tom mohli veľa rozprávať. A potom proste zaniknúť. Pravdepodobne stále nenaplnený, zo samotnej podstaty fungovania zmyslov a mysle a hľadujúci po niečom, nevedno čom. Väčšina spoločnosti sa rozhodla túto realitu úplne ignorovať. A tým, ktorí pred realitou neutekajú či už vierou v konzumný materializmus, konzumné náboženstvo, ezoteriku alebo pomocou omamných látok, ostáva jediné, ďalej hľadať absolútnu pravdu. Musí to mať predsa nejaký vyšší zmysel a existovať aj iná, skutočná pekná realita, ktorá funguje na vznešenejších princípoch. Túto pravdu by sme mali hľadať, kým ju nenájdeme. Nie je náhoda, že prirodzene túžime potom byť naplnení šťastím, netrpieť, byť nezmrteľný a mať plné vedomie a poznanie. Či nie? Pokiaľ sme len mŕtva hmota, ako sa nám to snažia nahovoriť, prečo sa potom bránime starobe, utrpeniu a smrti? Prečo sme prirodzene zvedaví a dokážeme jednať aj nesebecky a cítiť lásku? Dobrou správou je, že pre skutočne inteligentných ľudí existuje spôsob, ako sa z tohto matrixu dostať raz a navždy. Stačí len chcieť a byť odhodlaný to dokázať. Bohužiaľ, v dnešnom svete je to možno 1 z 1000, kto sa o to vôbec zaujíma, a z tých, ktorí sa o to zaujímajú, to možno sotva 1 z 1000 aj dosiahne. Šanca tu ale našťastie je. Toto je len prvá zo série videí. V ďalšom videu si povieme niečo viac o tom, čo to vlastne je teda to duchovné. Alebo ešte presnejšie, čo tým určite nie je, aj keď sa za to vydáva.